Keď sme prišli do tejto lokality nakrúcať, začali sa nám ľudia, ktorí v okolí bývalej polikliniky žijú, sťažovať. Priamo na kameru sa však vyjadriť nechceli. S bezdomovcami majú zlé skúsenosti. Chápeme teda, že ľudí, ktorí nemajú kde spať, potrebujú niekde tú hlavu na noc skloniť, tomu rozumieme, ale sú s tým sprevádzané javy potom ako nejaké nočné výtržníctvo a áno, už sme tu videli aj požívanie drog. Aj voláte políciu? Dennodenne to bolo jedného obdobia, potom samozrejme sa vám to nechce, niekedy sa stane, že nie, ale s kľudom viem prehlásiť, že poviem príklad za posledný kalendárny rok minimálne 20-30 hlásení na políciu určite ohľadom tohto je. Ľudia nevedia, komu budova patrí, tak automaticky svoje sťažnosti smerujú na mesto Prievidza. Predovšetkým v letnom období zaznamenávame množstvo sťažností od ľudí, ktorí tu bývajú, ktorí poukazujú na katastrofálny stav tohto objektu. Zo strany mestskej polície my aj vykonávame hliadky v priestore tohto objektu, ale treba si uvedomiť, že naša mestská polícia nie je súkromnou bezpečnostnou službou a teda dá sa povedať, my ani nemôžeme vstúpiť do objektu. Budovu bývalej polikliniky vlastní Trenčiansky samosprávny kraj. Tento prebytočný majetok sa snaží dlhodobo predať. Boli už dve obchodné verejné súťaže, ktoré dopadli neúspešne. Kedy bude tretie kolo súťaže, kraj neupresnil. Objekt je ponúkaný na odpredaj za cenu, ktorá zodpovedá znaleckému posudku, respektíve jeho hodnotu prevyšuje. Druhou možnosťou zhodnocovania je zámena prebytočného majetku TSK za pozemky pod cestami 2. a 3. triedy, ktoré pod Župnými cestami vlastnia mesta a obce. Okrem vyrovnania majetkovo-právnych vzťahov získajú miestne samosprávy možnosť využívať bývalý župný majetok na potrebné účely. O možnosti zámeny nehnuteľnosti vo vlastníctve kraja za pozemky pod cestami 2. a 3. triedy rokuje kraj s mestom Prievidza, ktoré má o budovu záujem. Okrem budovy polikliniky má však TSK v Prievidzi aj ďalší prebytočný majetok. Hovorca mesta potvrdil, že kraj s takouto ponukou prišiel aj to, že o zámene obe strany rokovali. Ako náhle mesto Prievidza prejavilo záujem o zámenu práve budovu bývalej polikliniky, tak Trenčiansky samosprávny kraj bez udania dôvodu stiahol z ponuky zámeny práve túto budovu, čiže my v tomto informácie nemáme. Momentálne tá vec stojí tak, že primátorka svojím listom požiadala vedenie Trenčianskeho samosprávneho kraja, aby prehodnotil súčasný postoj a teda aby došlo, pokiaľ to možné, k zámene tejto budovy. O budovy polikliniky A a B v Prievidzi prejavili záujem aj Hornonitrianske bane Prievidza akciová spoločnosť, ktoré zvažujú využiť tieto priestory na dom pre banických seniorov. Na ich vyjadrenie Trenčianska župa v súčasnosti čaká. V prípade, že zo strany Hornonitrianskych baní Prievidza nebude záverečné stanovisko kladné, opäť budú nepotrebné nehnuteľnosti ponúknuté mestu Prievidza na iný účel. Budovu, ktorá pôvodne 20 ročia slúžila ako slobodárne, postavili v roku 1954 Novácke bane. Chceme nadviazať na jej históriu a vytvoriť tu zariadenie sociálnej starostlivosti pre obyvateľov regiónu. Je to jeden z našich zámerov v rámci transformácie regiónu. To, či bude projekt realizovaný a v akom časovom horizonte, bude záležať od možnosti získať prostriedky na jeho financovanie z európskych fondov.